Piatok 16. januára sa zišli holícki seniori na svojom už 9. plese. Úlohy organizátora sa opäť zhostili členovia mužského speváckeho zboru Echo. Už tradične im patril úvod kultúrneho programu, v ktorom zanúotili niekoľko pesničiek aj členky ženského speváckeho súboru Luna. Účastníkov plesu privítal jeden z jeho organizátorov a zároveň moderátor Stanislav Kubíček. Prítomným sa prihovorila aj vedúca klubu seniorov Stanislava Mrázová a v mene mesta Holíč prišiel odovzdať pozdravy primátor Zdenko Čambal. Spoločným prípitkom oficiálne otvorili plesové podujatie. Aby bolo v sále i na tanečnom parkete veselo, o to sa až do neskorých nočných hodín starala tradičná dychová hudba. Ako sa na pravý ples patrí, ani tentoraz nechýbala tombola. Jednu z 15 hlavných cien venovalo mesto Holíč. Ďalšími vyše 130 cenami prispeli štedrí sponzori. Seniori aj na tomto plesovom podujatí potvrdili, že zabávať sa chcú a baviť sa vedia. Tí, ktorí na ples zavítali, ľutovať určite nemuseli. Je to úžasné práve, my sa zúčastňujeme skoro každého, co tady bývá, bývá to perfektní. Letos je nás trošku méně, pretože tá naša kolegyňka jako onemocnila, ale inak po každé. Je to tady nádherné, opravdu. Dalo sa spousta lidí od nás, že by došlo do Holíča, no, ale není tady místa. No. Ale bavíte sa dobre. Výborně, výborně, jako po každé. No, no. Perfektní atmosféra, je to vynikající. Hudba je krásná a tančí se nám perfektně a my jsme tu velice spokojeni. My jsme jen rádi jezdíme do Holiča na všecko podujetí, nejenom na ples. Moc se mi páčí, moc. No, dobrá kapela, to stačí, víc není třeba. Rádi tančíme, to je nejhlavnější. A díky sponzorům a starostovi a... Velká česká. Na jedničku. OK. Dobrá muzika, říkám, dobří přátelé, dobrá nálada. Jo. Líbí se nám, že u nás na Moravě je to tak, trošku takovým zvykem, že se čeká na písničku, nebo písnička jedna, a pak se teprve jde tancovat. Tady seniori ukazují, že mají plný elán, jo. Jdu hned do první písničky tancovat. To je něco nádherného. Jsou věčně mladí. Príjemné rozptýlenie i zábavu našla na 9. ročníku svojho plesu viac ako stovka seniorov. Na tom budúcoročnom jubilejnom by podľa slov primátora mohli jeho účastníci plesať už v nových reprezentačných priestoroch tzv. Tabačiarne. Budú tak zrejme patriť k prvým návštevníkom, ktorých tento historický objekt v areáli Holíčského zámku privíta po dlho očakávanej rekonštrukcii na kongresové centrum.